No tak ako vidíte, nainštaloval som aj načelné sklo. Tu je ten záves, čo mi prišlo vlastne, čo som si objednal, červeno-čierne. A závesy mám, len nepasujú mi úchytky. Takže som teraz v Čechách, kúsok od Českých Budějovic, a tu budem pauzovať, lebo mám to 30 km na vykladku a tu bolo miesto, tak už nejdem. Ráno vykladám o 8, takže mám čas. Tak toto vyzerá znútra. A budem k tomu mať čierne závesy s červeným, len nemám úchyty. Musím kúpiť úchyty. A ďalšia vec, čo mi prišlo, tento koberček. Ten neviem, kde ešte dám. Tuto asi nebude. Alebo možno bude, neviem. Tak uvidíme. Tuto som dal takúto nálepečku. Tam bola taká chyba. Od lepidla to je. Nejde som dať dole. Tak nech to je prekryté. No a ešte mi došli nejaké veci. Idem to hneď nahodiť a idem to skúsiť natočiť, či to pôjde. A toto sa mi bovosky ľúbi. A ešte takúto dečku na posteľ mám, ale troška to logo je také rozťahnuté, ale však v rámci možností, no dobre. Tak som v Českých Budějovicách na parkovisku a vykladáme transformátory. Takýto mechanickou rukou ma došlo vykladať Volvo. Má 4 kusy. No. Tuto som na platenom parkovisku pre autobusy a pre kamióny. Tak tam vykladá to Volvo cez strechu. Dobrá zima, -7. Tak toto vykladajú. Som teraz v Rakúsku, dnes som naložil v Rakúsku a idem s tým do Berohovna. A takéto omrznuté stromy sú a slnečko svieti. Pred chvíľou to bolo parádne, len teraz už není až tak vidieť pekne, ale ešte to mám nejakých
6-7 km na hranicu. Toto už vyzerá dobre. Teraz idem bez navigácie, lebo som si ju zabudol doma. Ale však pôjdem podľa tabu. Teraz neviem, či pôjde na Prahu a potom sa tady vrátim, alebo pôjdem cez Bundesky na Plzeň tuto z Budejovíc a tady vyjdem hore, uvidím ešte, lebo keď pôjdem na Prahu, to tiež nebude výhra. Je to aj poprvé ďalej ovoľačo, nejakých pár kilometrov, nejakých 20 možno. Ale zas, no, uvidíme po obede, aká bude Praha. Že toto, tá nulka, tá je nevyspytateľná tiež. Uvidíme, ešte sa rozhodnem. Kde si urobím pauzu ešte a uvidíme. No a tuto je, aké by som do inej krajiny vošiel. Sila. Biele, zmizlo všetko. No -3 ukazuje v aute. Ale zmizlo to, no. Takže za chvíľu som na hranici a uvidíme, že čo. Dedinka Vulovic. To je, tuším, už posledná pred hranicami. Som išiel, tuto som bol medzi Líncom a Salzburgom, som bol nakladať. A som išiel na Linz a tady hore na Prahu i teraz idem po tejto Bundeske. Lebo tu vlastne skončila tá S10 a je to, tuším, nejaká 300 voľa koľko Bundeska. No a tuto už je hranica. Tuto už je hranica. Nadrozmerka ide predo mnou. A tu už je tabula, že Česká republika. Aj mi to píplo, že musíme to obejsť. Bola obchádzka taká malá, tam robili cestu. Ostál. Ja by som mal zapísať do tachografu, ale však voľade postojím aj ja. Možno aj túto. Idem to zapísať do tachografu. Tak do tachografu som zapísal a tu som teraz. Prvá česká dedina je Dolní Dvorište. A toto je trojka cesta. Už E55. Tá ide až do Prahy. Kúsok je to D3, diaľnica, ale väčšinou je to Bundeska. Takáto štátna cesta prvej triedy. No tak ja som na 155,5 kilometri na D1 a tuto hlásia nehodu na druhej strane, ale aj na tejto strane bude, na našej. Sme na Brno, kade idem. Asi čumeli a buchli. Netuším.
No, je tu kamión. Jedno auto osobné, druhé osobné auto. Slovak, Trenčanská značka. No a tu je tiež. Na našej strane tiež tuto. No čo? No tu je kamión pokazený asi len. Španiel. A ten búchol do ňoho, do tohoto. Ten nemá nič. A ten má rozbitý predok na tom Iveku. A toto je celé, no. Takže kolóny. 69 km prerušovaná kolóna je tuto pred Brnom. A už mám iba 40 km na odbočku. Takže zas kúsok popojedeme a chvíľu budeme stáť zase. No tu Lipsku a tuto je lietadlo, neviem či ho vidíte. Roluje na tam je letisko DHL, tam má letisko. Ináč prajem dobré ránko, asi s novým videom. Akurát vychádza slnečko. Je ráno 7:20, minus 8,5 stupňa. Ukazuje, je 18. februára. Včera som vyrazil s naloženým nákladom. Som mal piatok už naložené. A idem. Ešte to mám 380 km na výkladku. Takže ideme pomaličky. Deta držkuje furt. Už ju tu mám. Minule som ju zabudol doma. Aj to sa stáva. No a už sme na diaľnici na 14. Pokračujeme ďalej. Ešte toto som tu chcel natočiť. Tuto som kúsok. Už som prešiel po diaľnici po tej A14. Tuto sú odstavené. To je také obrovské lietadlá ruskej výroby. Alebo ruské lietadlá by som povedal skorej, lebo už tu dosť dlho stoja, také obrovské sú. A tu je letišné parkovisko, parkovací dom. A letišné budovy, títo odstavené lietadlá. DHL-ka to tu má pod palcom. Takže to je prípojka na Devinnú diaľnicu, na Mnichov, na Erfurt, na Berlín. Ja pokračujem po 14. Toto všetko, letisko. Je to plochy. Hej, dobré ráno. Pri Senci, idem vykladať do veľkého grobu. Také potrubie. Vezem. Kde to budeš kriekať zase, lebo idem von z diaľnice. A túto slnečko tiež ide von už. Vychádza.
Je 6 hodín 49 minút. 400 metroch držte sa vpravo. Žerová gulka vychádza. Takže ideme teraz smer na Blatné, na 61 cestu. Držte sa vpravo. No, ja vás zdravím. Pekné ránko. Je 28. februára. Som vo Veľkých Kozmálovcach pri vodnej nádrži. Tuto na Hrone, na priehrade. Tam sú Mochovce, idete vzadu. A tuto vykladám tejto firme. Mám kamión. Takže tak. Vyložím a niečo ešte naložím a ideme na víkend domov. Ideme robiť. No tak ja som bol teda vyložiť v Veľkých Kozmálovciach, potom som išiel naložiť do Žiaru nad Hronom. Bol som stavený v Tekovských Nemcoch, som bol na Fazulovej polievke a teraz už som pri Nitre. Na 41,5 kilometri na R1. Do Pezinku to mám 73 km. Vykládku budem mať až pondelok. Takže ideme odstaviť, ideme na víkend domov. A za chvíľu by mal ísť Kristián naproti. My si volali pred chvíľou. On je teraz pri na Šoporňanskom moste, tam hlásili hromadnú búračku, tak tam bol kolóne stál a už to prešiel, takže za nejakú chvíľu by sme sa mali vidieť. On mi pôjde naproti. Tu je Nitra Západ, Topolčany, Partizánske. Je vlastne tam vidieť aj Drážovský kostolík na kopci. A tuto je zobor. Neviem, či tu zobere telefón. A prídem domov a pôjde sa makať na dom. Treba dokončiť veci, podlahu, také veci. Ahoj, Kristián! Bol to on, som ho vymákol. Tak ja vás zdravím s novým videom. Som na Rozvadové. Teraz som postál. Je 22 hodín aj niečo od rána. Presne 15 hodín nový výkon som mal na minútu presne. Takto som sem došiel, to bolo vyrátané na chlp a ide sa na Svičkovú. A ráno pokračujem, idem do Francúzska. Prvýkrát z tejto firmy, takže uvidíme. Idem sa nájsť. Ja vás zdravím. Dobré ránko. Je 9 hodín, 9:45 je a včera sa stalo toľko, že som vlastne prešiel z Rozvadova tuto pri francúzsku hranicu kúsok
som postál 32 km od výkladky, lebo ďalej už sa nedalo ísť nikde. No a tuto za chvíľu už budem na hranici. Tuto prejdeme cez rieku Rín a budem vo Francúzsku. Na 10:30 mám okno výkladkové, takže ani sa nejak neponáhlam, ale idem tam, aby som tam bol radšej skorej, jak by som mal meškať, lebo čítal som tam recenzie, že nemajú to radi, keď mešká sa a potom tam môžeš čakať ďalší deň, než ťa vyložia, a je štvrtok a ja by som chcel vlastne byť zajtra večer doma, ale tomu moc nedávam šancu, že sa mi to podarí, lebo bohužiaľ som dosť ďaleko a ani nie o to ide, že ďaleko, ale záleží na tom, kade pôjdem, a ešte nemám ani nakladku, takže to je horšie, že darmo vyložím, keď nemám ešte nakladku. Takže tak. No a ešte toľko sa včera stalo, že som musel nalepiť nálepky aj na plachtu, aj na náves dozadu, na dvere, a vlastne na kabínu mám na magnet, čo je do Francúzska treba tie nálepky, lebo hrozí tam 330 € a pokuta, takže asi tak. No tuto už bude hranica. Asi vyzerá. Či ešte nie? Nie, len nejaké firmy sú tu, nejaké možno aj nákupné centrum, či čo to je. Ale tuto už je rieka, takže či jazero to je len, no netuším. Asi len jazero. Ale dobre to tu vyzerá. A cez ten most pôjdeme asi. Vyzerá to, že áno. Takže to bude Rím potom. To bude rieka. Tuším, som už tady to išiel tiež, ale nezdá sa mi. Ne, tady to som neišiel. Pierre Filmenbrücke. A toto je Rín už, dobre. To je nejaká šutrovňa a betonáreň. Ale toto vyzerá dobre. To vyzerá dobre. A sme už abo žrútov, to je France. Po 2 rokoch som tu nebol 2 roky, skoro. V máji budú 2 roky, čo som sa vracal tedy zo Španielska. Tuto by som mal volať postať aj ja, zapísať sa, ale tu sa nedá. Dobre, takže ideme ďalej, volať postojíme, potom si zapísať tachografe, že som prešiel hranicu krajinu výjazdu Francúzsko. Musím zadať, volať postojíme. No, v Ersteine máme vyložené, už som vonko na hlavnej ceste, na tej D188, či koľkatka to je. Toto je nejaký cintorín, asi, s nejakým statkom, domom. Za nejakých 5 km budem odbočovať z tejto cesty. Prejdem na prázdno do Nemecka. Tam idem na prvé parkovisko a
že mám počkať chvíľu, že rysuje sa nejaká robota smer domov, tak uvidíme. Vyložili ma skorej, som tam došiel o hodinu skorej asi. Som tam bola. A ma zobrali. Super, vyložené. No a ideme späť. Cez Rýn. To je z francúzskej strany a akurát ide loď. Neviem, či ju uvidíte. No už sme v Nemecku. A už sme v Nemecku. Nevoláte postať. Bádensko-Württembersko. Čo je? No ja vám prajem dobré ráno. Som včera naložil ešte večer. A tu je hrad Žebrák sa to volá. Dedinka Žebrák. Nejde nič. Vidíte, tu je napísané, že Žebrák. Takže zase ide na Plzeň a ideme vlastne na Prahu. Som asi 35 km od Prahy. Zabočte doľava, potom choďte na diaľnicu. Zase v Nemecku, v Deggendorfe, pri Passau som prešiel hranicu a to je Deggendorf a to je most cez Dunaj. Teraz som na diaľnici A99, vlastne nad 12. je to vlastne obchvat Mníchovský, sa hovorí. A po 3 kilometroch budete pokračovať doľava. Hej, pôjdem doľava idem. A tuto má byť, po pravej ruke za chvíľu by mal byť štadión. Tento Turek vybehol predo mňa, keby sa nechumelilo, ale ešte dobre, nevadí, ubehneme ho. Stalo sa toľko, že včera som vyložil, bolo 13 hodín asi a
Vyšiel som na parkovisko pri Augsburgu a vlastne som až dneska som sa pohol až o 1:30 po obede. Takže skoro 24 hodín som stál. Lebo som mal dnes nakladku, na 15. hodinu som mal okno. Po 1 kilometri pokračujte doľava. Takže naložil som a idem na Slovensko. Smer Volkswagen. Tam budem vykladať zajtra. Mám okno na 14. Takže to je fixné okno, to musím stíhať. Ale tak už som pri Mníchove, takže idem cez Rakúsko. Idem na Passau. Takže nemal by byť problém s tým. Žiadny. No a tuto bude Allianz Arena. Pokračujte doľava. Tuto už aj tabula. A tuto by sa za chvíľu mala objaviť. Už ju vidíme. Po 650 metroch pokračujte doľava. V plnej paráde. Tu ideme doľava, aby sme sa nezmýlili. Pokračujte doľava. To sa mi to ešte nepodarilo pekne natočiť, lebo vždycky keď som išiel, tak to bolo, stromy boli a takže som úplne pri ňom. Pokračujte ďalej 13 kilometrov. Dobre, tak pokračujeme ďalej. No tak takto sa mi podarilo postať v Čechách na výjazde pri Humpolci. A takto chodia auta. A takto budem spať. Kúsok idú takto. Takýto je hluk. Bohužiaľ inak nebolo. Ale som neskoro naložil, musel som ešte natankovať a už sa nechytám nikde. A zostalo mi 20 minút z 15 hodinového výkonu. Takže tak, dobre, idem spať. Mám toho dosť dneska.